Moje meno je Vlado Zboja, som horolec za Záhorské vodca a na Kubinskej hory prevádzkujem ski servis, lyžiarskú školu a taktiež zipline, lanovú dráhu, ktorá svojou dĺžkou 1234 metrov patrí najdlhším v Európe, umožňujúcim zimnú aj letnú prevádzku. V posledných rokoch sa Kubinská hora intenzívne rozvíja a poskytuje okrem zimných aj množstvo letných aktivít ako horská cyklistika, jazda na trojkolkách, kolobežkách, člnkovanie, jazda na dráhe, lanovej dráhe zipline a taktiež turistiku v nádhernom prostredí oravskej prírody. Tento rok na jar sa začína realizovať projekt apartmánových domov Hillside, ktoré vám poskytnú pohodlné ubytovanie počas dní strávených v krásnom prostredí oravskej prírody. Všetky informácie o projekte apartmánových domov Hillside nájdete na webovej stránke www.hillside.sk.